Čaute, takže ja by som vás chcel ukázať tento server, možno z toho urobím sériu, jak sa mi tu darí a tak. Takže idem vám to tu ukázať. Je tu veľa modov a takýchto vecí. Ako vidíte, postavil som si tu hrad, nie je ešte dostávaný, tuto budem robiť veci. Toto je môj starý dom, ten poviem zničiť a urobiť si tu farmy. To som si tu z nudy stával shop, ale potom tu budem predávať ostatným hráčom veci. A toto je moja stajňa, keď vyjde nová verzia, tak si sem budem dávať koňov. Ako už vyšlo, len keď sa tento server dá na novú verziu. Dobre, tak tuto som si stával takú loď, celkom pekná, aspoň mne sa ľúbi. Toto je kamarádová, to je kamarádov dom, aj Tesco. S Teskom som mu dosť pomáhal a tuto som si akurát premiesňoval veci a ukážem vám teraz môj dom znútra, takže mám tu aj hlavy, tu dospadajú z hráčov a tak neviem, čo tu mám. Tu mám svoju izbu, posteľ, enchant a telku. A potom tuto na poschodí mám hlavy, čo som zabil iných hráčov. Ani jednu nemám viac jak raz. A tuto by som mal, no kuchyňa tu je. Tak, tuto si ešte dostávam vnútrajšie kuchynky. Teraz vám ukážem sklad, kde si dávam veci. Ako ste si mohli všimnúť, je to aj free pre každého. Napíšete normálne, teraz už nemôžem lietať a teraz už môžem. Tak, čo sú tu dosť warpov, ukážem napríklad na warp. Sú tu akurát hráči, nechce sa mi s nimi bojovať a celkom pekne urobená, ale blbé je to, že sa môžu portovať preč. Sú tu warp doly, celkom dobré, diamanty sú tu, zlaté koči, svietivce, všetko. Shop vám teraz ukážem. To keď si nakopete diamanty, môžete ich predať a máte tu všeličo, koľko chcete toho. Aj celkom pekný spawn je urobený. Tuto admini si dali záležať. Tu máte aj toto všetko proste. A to je asi všetko, však prosím vás, povedzte mi, čo mám postaviť hen tam do tej záhrady, lebo fakt neviem. A to je asi všetko, čaute.